Poviem svoj nedávny zážitok, tiež sa to teda týka dôchodcov. Je taká akcia v niektorých supermarketoch, v tom našom je, že keď odchádzate, tak pri dverách, pri odchode je veľký vozík, do ktorého môžete vložiť niečo, čo ste kúpili navyše, a to oni potom dávajú bezdomovcom alebo sociálne slabším, a máte taký dobrý pocit, že ste nejako pomohli. Tak ja to občas robím a naposledy som kúpila ryžu, tak som už odchádzala, ja však tú ryžu, tak som vložila tú ryžu do toho vozíka pre týchto sociálne slabších a išla okolo taká staršia pani dôchodkyňa, teda určite. Plný vozík mala svojich vecí nakúpených a ešte som len položila tú ryžu a už po nej chmatla. Tak som si, no tak toto takto nenechám, ale dáko slušne. Tak sa na ňu pozerám, prepáčte pani, ja hovorím, nehnevajte sa, ale musím sa vás opýtať, vy akurát túto ryžu potrebujete? A ona tak zobrala do ruky a povedala, a viete, máte pravdu, nie. Ja som myslela, že je to jasminová. Tak to už bolo, ale to sa mi fakt stalo. Akože to potvora, plný košík. Spomínal celý život, nemohol na to zabudnúť. Akoraz nakupoval v samoobsluhe a pri pokladni pred ním stála významná staršia slovenská herečka, ktorá sa vyznačovala tým, že mekčila a tak, kde bolo treba, mekčila. Hovorila skrátka správnou javiskovou slovenčinou a že vraj, keď platila, tak pokladnička zrátala ten tovar a povedala jej sumu a tá herečka sa zháčila a povedala, toľme? Pri pokladniach zvykne byť vždycky taký veľký stres. Ja mám jedného známeho, ktorý on je naozaj strašne vystresovaný človek. On keď príde do obchodu, má strašný strach z toho, že si nejakú vec zabudol odvážiť. Lebo to oni potom vedia byť hrozné, veľmi nepríjemné. Tak on sa strašne na tie veci sústredil a jak bol vystresovaný, tak tá pokladnička, všetko bol v poriadku, len zrazu išla jeden ten, neviem čo to bolo, išla to načítať na ten kód a nechcelo to chytiť. On chytil strašnú túto, vydesil sa. A teraz on tak na ňu pozeral, keď to bola jeho vina. Tak mu to dala do rúk a povedala mu, prečítajte mi kód. A on bol taký vystresovaný, že on začal, že tenka, tenka, tučná, tučná. On tie čiarky začal čítať z toho kódu.